No téma filmu sa ma dotýka, samozrejme, že mám dve dcery a je to o dvoch dievčatách, tak, taký intimný pohľad do ich dospievania, ale ja si myslím, že sa ma to dotýkam nie preto, že som matka dvoch dcer, ale preto, že to je téma žien, ktorá by sa mala riešiť viac, alebo by sa jej vlastne, by si zaslúžila táto téma, aby sa jej venovalo viacej pozornosti v spoločnosti, lebo je to, ako stretávame sa s tým dosť často a ja som sa s tým stretla teda tým, že mojim kamarátkom sa niečo podobné dialo, alebo mali podobný osud, takže a človek si to tak necháva pre seba, sa s tým možno borí celý život. Možno by bolo na čase tak, ako sa snažíme jednať s postihnutými, s vozičkármi, že je to úplne normálne a že sú medzi nami a že sa tie bariéry búrajú oproti tomu, ako to bolo za socializmu alebo v tých nerozvinutých krajinách. Takže toto búrame, tak ja si myslím, že aj v tej psychike a v takýchto veciach ženských by sa to tiež malo zbúrať a malo by sa o tom viac hovoriť.